vyše 90 rokov. 2185 premiér. Viac ako 10 000 umelcov. Činohra, opera, balet. Slovenské národné divadlo uvádza sériu dokumentárnych filmov zo zákulisia SND. Dramaturg Jaroslav Blaho o tvorbe opernej inscenácie Giuseppe Verdiho Dvaja Foscariovci. Dvaja Foscariovci patria medzi diela mladého Verdiho a tie tzv. Opery mladého Verdiho tvoria viac ako polovicu jeho tvorby a sú to vlastne romantické diela talianskej opery série, ktoré vznikali do revolučného roku 1848 a sú viac alebo menej svojimi príbehmi spojené s hnutím Risorgimenta, to znamená talianského národného obrodenia, boja za zjednotenie krajiny. Dvaja Foscariovci vychádzajú z drámy slávneho anglického romantika Lorda Byrona. Vôbec talianskí romantici siahali radi po dielach veľkých romantických autorov, či to bol už Byron, či to bol francúzsky básnik Victor Hugo, či to boli aj preromantici, ako napríklad Friedrich Schiller, alebo dokonca aj Shakespeare, teda po veľkých predlohách. No a Dvaja Foscariovci sú príbeh z renesančných Benátok, konkrétne z prvej alebo z polovice 15. storočia a reflektujú v dramatickej umeleckej forme skutočnú udalosť z histórie tohoto slávneho mesta, tejto veľkej námornej mocnosti stredoveku, neskorého stredoveku a ranného novoveku. Celý konflikt dvoch Foscariovcov je akoby skrytý do vnútra postáv. To znamená, k veľkým stretnutiam medzi skupinami postáv alebo medzi dvoma postavami, dvomi protivníkmi, dvomi sokmi, nikdy tam vlastne nedochádza. Ten skutočný konflikt nesie v sebe vlastne vnútorne v jednej osobe postava benátskeho dožu Francesca Foscariho. Je to samozrejme historická osobnosť, ktorý sa snaží zachrániť svojho nespravodlivo obvineného syna, ktorý sa stal proste obeťou pomsty. Alebo nazvime to politickou intrigou. No a v ňom, vo Foscarim, sa vlastne stále bijú dva póly jeho osobnosti. Milujúci otec, ktorý je presvedčený o nevine syna, a na druhej strane vládca, ktorý musí rešpektovať uznesenia všetkých tých orgánov, ktoré on riadi, respektíve, a to už je to pozadie vlastne politického to príbehu, ktoré riadia vlastne jeho. Prináša akýsi taký zovnútornený konflikt vo vnútri hlavnej postavy príbehu. Pričom je zaujímavé, že tie postavy sa pomerne málo vyvíjajú. Ten príbeh ako keby sa mohol odohrať v podstate za 24 hodín. Hej? To znamená, že vlastne len hľadáme tam stále rôzne varianty utrpenia toho Francesca Foscariho, rôzne varianty nádejí, ktoré má jeho syn a jeho manželka. No a nakoniec to samozrejme všetko dopadne veľmi tragicky a nie len, že jeho syn je odsúdený na doživote do vyhnanstva a cestou do vyhnanstva zomiera, ale vlastne aj starý Francesco Foscari, aby bolo učinené zadosť tým politickým intrigám, navyše ešte musí aj opustiť trón dožu a vlastne v momente,
keď zvony na bazílike svätého Marka vítajú svojimi zvukmi už novozvoleného dožu, on zomiera. To je samozrejme taká literárna licencia tu zapracovala, pretože on zomiera v opere aj u Byrona v momente, keď ho prinútia vzdať sa kresla, áno, a vymenúvajú jeho nástupcu. Ale v skutočnosti Francesco Foscari zomrel vlastne 2 dni potom, ako abdikoval. To tvrdí Piave a ja som dokonca našiel v historických materiáloch, že 6 dní potom, ako abdikoval. Ale čiže zomrel zrejme aj následkom toho psychického šoku, ku ktorému v tejto situácii došlo. Je to príbeh, skrátka, ktorý má svoje veľmi silné historické pozadie. Aj v tom librete, v tom umeleckom spracovaní je zmenený minimálne. Sú tam veľmi silné tie postavy v psychológii, nie vo vývoji charakterov, ale v psychológii. Najmä postava Francesca Foscariho, ktorý proste stále je v tej dileme otca a vladára. Je to ako taký, by som povedal, taký predobraz, samozrejme ešte na úrovni kompozičných vlastností alebo schopností Verdiho tých čias, že vidíme v tom možno už postavu Filipa II., ktorý takisto bojoval medzi otcom, medzi manželom a medzi vladárom, hej. Alebo niektorých ďalších postav Rigoleta, Šaša a na druhej strane milujúceho otca. Tá rozpoltenosť tej postavy dáva naozaj veľkú príležitosť interpretovi. Napísal vlastne viac ako polovicu svojich diel v tom tzv. Mladom období a dlhú dobu, to by bolo zložité rozprávanie, sa tieto opery aj vo svete, dokonca aj v samom Taliansku hrávali pomerne málo. Realistická kresba, ktorá je taká typická pre toho zrelého Verdiho, v týchto operách je trošku taká manierovitá, v týchto ranných operách, jednak preto, že tie party sú veľmi náročné. A čo je zaujímavé, že vlastne ešte koncom 19. storočia, keď jednak celý svet podľahol ošialu wagnerianizmu a jednak keď druhá polka sveta podľahla ošialu operného talianského verizmu, tak dramatické hlasy pod vplyvom exploatovania v týchto dvoch operných školách vo Wagnerovi a vo verizme stratili virtuozitu a proste tú svoju pohyblivosť. A potom sa stalo to, že keď chceli tieto opery hrať, ja to trošku všetko teraz zjednodušujem, tak museli vlastne tieto veľmi pohyblivé úlohy zverovať ľahším sopránom, divne koloratúrnym sopránom. Nuž, ale dramatická váha, pretože tá koloratúra je istým spôsobom znakom niečoho, nejaké eufórie, nejaké zlovestnosti a tak. A keď to zrazu spial ten svetlý, tenký hlások, tak dramatický účinok bol úplne mimo. Až tak, že sa to nazývalo, že vlastne je to nonsens. Je to nezmysel. No. A istým spôsobom tento typ hlasu vlastne začal znovu sa objavovať a objavila sa potreba takéto hlasy vychovávať. Na to samozrejme treba aj dispozície vlastne od čias Kalasovej. Aj v tomto ona bola veľká, že vlastne celú tú taliansku romantickú operu, nielen ranného Verdiho, ale aj Bellinho a Donizettiho, svojou schopnosťou dramatického spievania týchto vypetých, ale zároveň ozdobných partí z polohy dramatického nonsensu previedla do polohy proste dramatickej udalosti. Forse in cielo, oh bella fama.
Už som spomínal, že ten príbeh tých dejových rekvizít, ktoré tvoria príbeh, je tam v podstate, ja hovorím, že na jednu aktovku alebo na jedno dejstvo. Ale Verdi aj Piave spravili proste variovaním istých pocitov, ktoré sú v podstate stále rovnaké a prichádza tam len k rôznym drobným zmenám. Vlastne spravili z toho, povedal by som, takú štúdiu ľudského utrpenia. To je to utrpenie tej disproporcie medzi vladárom a otcom, samozrejme u Francesca Foscariho, ktorý je ústrednou postavou, ale sú tam aj tie postavy jeho detí, teda syna a nevesty. A takisto to utrpenie tých ľudí je obrovské, ale aj povedzme tá vôľa žiť, povedzme aj tá viera v spravodlivosť. Oni stále dúfajú až dokonca, že sa im podarí zmeniť rozhodnutie tej rady desiatich. Hej. Jacopo Foscari, mladý Foscari, je obrovský vlastenec, ktorý stále verí v dobro. Je tam, čo je zaujímavé, napríklad v tejto opere, čo je u Verdiho dosť výnimkou, nejde o žiadnu lásku medzi mužom a ženou ako mileneckú, alebo prípadne trojuholník. Toto je vlastne láska manželská obrovská, ktorá je obrazená vo vzťahu Jacopa a Lukrecie. Tak myslím si, že toho citového bohatstva a aj v tých áriach, a v tom je Verdi ďalej ako Donizetti, je už dosť veľa. A toho utrpenia je tam dosť veľa a Verdi je ešte taký majster, aj keď možno zase samozrejme na úrovni tej doby, v ktorej to písal, že on dokáže ešte zvýrazniť tieto veci použitím takého dramatického kontrastu, že napríklad, keď Jacopo trpí vo väzení a manželka ho príde, sa s ním rozľúči s tou Jobovou zvesťou, že bol odsúdený na doživotné vyhnanstvo, tak za scénou znie barkarola alebo proste spev gondolierov. Čiže je to čosi, čo potom používali veristi veľmi silno, ten kontrast a tak. Verdi bol Shakespeareom operného javiska, tak potom musíme povedať adekvátne k Shakespeareovi, že Verdi vlastne nemá zlé opery. Verdi má len geniálne diela a má diela veľmi dobré, ktoré sú ale povedzme poznačené dobovými tendenciami a tak. A Foscariovci a raní Verdi iste patria medzi tieto diela, ktoré zodpovedajú tej svojej dobe, v ktorej vznikli. To je zaujímavé, pretože my máme vlastne operné publikum na celom svete veľmi konzervatívne. Práve jednou z príčin, že sa tieto opery u nás nehrajú, je proste odpor zo strany divadelných dramaturgií alebo vedení, kto nám na to bude chodiť, veď tam nie sú známe melódie, veď ten názov nič nehovorí. Ja sa stretávam ako divák na každom kroku s tým, že názov je vypredaný, neznáma opera nie je vypredaná, slávny hit dostane aplauz, nech by bol odspievaný seba horšie. Parádne odspievaná ária, ktorá nie je známa, má zdvorilostný potlesk.